Dobré ráno je, keď váš domov žije vašou energiou. Dobrú noc je, keď sa váš domov stíši do vášho rytmu. Domov hovorí: dobré ráno, keď otvárate priestor. Dobrú noc, keď ho zatvárate. Pretože posteľ pozná svoj moment. Dobré ráno, to je dizajn, funkčnosť a pohodlie. A lepší deň? To je, keď sa 20 metrov štvorcových začne správať ako 40. A všetko medzi tým je váš rytmus. My vám ho len pomáhame nájsť. Každý deň na novo. Nakonfigurujte si vlastnú výklopnú posteľ. Začnite výberom orientácie, horizontálna alebo možno vertikálna. Potom vyberte typ mechanizmu. Na veľkosti záleží, vyberte si tú správnu. V ďalšom kroku vyberte farbu svojej novej výklopnej postele. Na záver vyberte doplnkové príslušenstvo, ako je čelo postele alebo LED osvetlenie.